toto, pozor, kto je kto, mi povedzte. Či uhádnete, kde je Jožo? Toto je výborná fotka. Toto, počkaj, takéto háro si ty mal? Fúzi, všetko? Úžasné. Polen má Hamel. Chcem dotýkať sa... tváre tvojej. Oh, bože, dobre, skúsim to, hej. No? Dobre, počkaj, však idem. Čo láska môže, to aj urobí les. Tak poďže, pokiaľ to dáš. Už viac nie? Poď. Ale netrás ty. Nebudem s tým triať. Počujete, a vy teraz držte palce. Tlieskajte, že pokiaľ vyjde. Poď, ideš. Poď dole. Ahoj, miláčik. No, ahoj, konečne si doma. Počuj ma. Hladný som ako vlk. Daj mi niečo jesť. A čarovné slovičko? Abrakadabra? Chrapuň. Počuj ma, Karin. Vieš, na čím ja rozmýšľam? Že si hladný? No, tak to som, ale... Počúvaj, pamätáš sa pred 30 rokmi, keď sme mali rande a ty si mala len 16 rokov? No, pamätám. A pamätáš sa, ako nás tvoj otec prichytil pri milovaní na zadnom sedadle jeho auta? Pamätám. Hej? Pamätáš? A pamätáš sa, ako mi povedal, že buď si moju dcéru zobereš, alebo 20 rokov stráviš v base? Pamätám, hej? No. Tak, keď tak nad tým rozmýšľam, vieš, dnes by ma pustili. Prosím ťa, len sa nerob, dobre? Veď ja viem, že stále, už aj tie roky, si zo mňa stále hotový. Tak hotový by som chcel byť, ale najprv by som sa najedol, moja zlatá, dobre? No. Dobre, keď normálne povedz, čo by si chcel teraz na večeru? A čoho si môžem teraz vybrať? Vieš čo, urobím ti, buď, máš na výber dokonca dve. Špagety, áno, alebo môžem z mrazaku vybrať to meso. Tak si vyber, rozhodni sa medzi týmito dvomi. No tak dobre, no tak ja... by som si dal teda to mesko. Tak mesko. Ty chceš mesko? No. Ty? No. S tvojou nadváhou? A s tvojim tlakom? Tak prečo si nedáš špagety? Dobre, zaj mi sprav špagety, no! No vidíš, konečne normálne odpovedáš. Počujem ma. Ja mám pocit, že my by sme mali oslavovať plechovú svadbu. Aj taká je, a prečo plechovú? Lebo už 20 rokov žerem konzervy. Povedz mi, čo by si robil, keby som ťa opustila a vydala sa za niekoho iného, ha? By ti to prišlo ľúto, čo? Aha? Prečo by mi malo byť ľúto nejakého cudzieho chlapa? No. Dobre moja, tak zase som sa nenajedol, čo? Iba do postele. Poď, no. Počúvaj, neondi sa však. Už sme sa 3 mesiace nemilovali. Hovor za seba. Daj si ruky na zem. No. A vyhodíš sa jednou nohou. Ktorou? Ja neviem, ty povedz. Takto sa vyhodím. Dobre. Ja ti chytím nohy. Môžeme? Počkaj, začalo ma brucho bolieť z tej torty. Počkaj, keď vyhodím nohami teraz... Vypnite mi mikroport! Aby nebol prúser, lebo to vieš... Veríš mi? Ja ti verím. Dobre. Mary, poď sa chytať. 3, ale poriadne. 3, 2, 1. Poriadne. Hop!
Ostal si celý, to je hlavné. Veľký potles, ďakujeme. Samozrejme, že to sa neudialo v jeden rok, to postupne tak narastalo tá spolupráca, aj tak, dá sa povedať, že dôvera. No ale potom prišla vojna, a teda vojenská kúžba. Svetová vojna. Takzvaná vojna, čiže... Podpis karty už máš? Podpis karty ešte stále sú tak zhruba vo výrobe. Nemáš ešte ty podpis nemám, karty? Nemám. Bože môj. Chce ti niekto podpis kartu? No však nemá, čo áno. Počkaj, ale to by sme mohli urobiť. Počkaj, v premiére, ako to urobíme? Odfotím ťa. No. Vytlačím to. Počkaj, tak. Počkaj, nemám foťák. Dajte mi foťák nejaký. Daj mi foťák, máš? Aha, pozri sa. Neuveriteľné, náhodný divák s foťákom. Či to nebude tvoja faninka? Podpis kartu ti jemu urobím. Dobre, počkaj, tak to musím niečo aj. Daj si nejakú pózu, dobre. Prudko uvoľnenú, hej, teraz. Áno, teraz si tak uvoľnený, dobre. To máme jedno, aj na šírku ťa dám. Vieš, vieš, no, teraz je iná poza. Tak sa tak, vieš, tak sa roz na gauč trošku sa tak ako... No, to. Dobre. No toto bude, počúvať, to bude podpis karta. Ale neviem, na ktoré miesto budeš podpisovať. Chcete fotku? Nejaké návrhy? Áno, no nebať. Zase vy? To je ona? To bola ona? Ale rád. Môžete nás odfotiť teda. Počkaj, ako sa tváriš? Prirodzene, uvoľnenie. Úsmev? Je úsmev, počkej. Super? Dobre, díky, ďakujeme, dobre. No. Tak potom poskončení tam môžem. No. To by sme mali. Zdravím. Zdravím, volali ste? Áno, volal som. Áno, ja som tu. Áno, no tak. Neviem, no. Tak začnite, alebo niečo. Kašla. Počkajte, nemáte to dobre zharmonizované. Toto sú tie presahy, ktoré vôbec nie sú v poriadku. Moment. Pozrite sa na mňa. Perfektné. Vodička vám v tomto vôbec nepomôže. To je vodka. Vodka. Neber mi moju vodku. Pokoj. Pokoj. A už to začína. Ty si ma prišla rozveseliť a mi je nadstrach. A už je presa. Daj mi tú vodku. Peter, prestaň. Takže objednali ste si ma. Mám pre vás mnoho vecí. Stačila by mi tá vodka. Trošku. Peter, prestaň. Počula som o vás a načítala som si o tebe mnoho vecí. Treba ti pomôcť, mám tu bilten. Záverečná správa. Tvoja záverečná správa. Dobre, presne viem, čo ti treba. Presne ja tiež, viem, čo ale ti treba. Neviem, či by to... Počkaj, takže... Takže sa môžeš budem, poskytnúť. Lebo toto už vyzerá aj na besnotu, tak sa budeme musieť... Aj. Braj, ľahni si. Že som ja tam volal. Však ľahni si. Čo si mám ľahnite robiť? Ľahnite si, prosím. Ľahnem si. Áno, výborne. Nadýchni sa kolenom. Výborne. Vydýchni vlasom. Stačí. Vydýchni vlasom. Vlasom. Veľmi dobre. Dobre. Nádych. Ja, som si vydýchol. Jasné, výborne. No jasné, tebe není pomoci. Ale to stálo 400 eur toto.
Vy tebe... ste mali prísť ma rozveseliť. Vieš čo, tebe není pomoci, tebe není pomoci. Mám tu jednu vec, mám tu jednu vec. Ty strašne potíš, vieš, ty strašne potíš niekedy, ale mám tu fantastickú handričku. Áno, áno, jednoducho, takto pretrieš, tak, pretrieš a... A ukáž sa, krásne, krásne, máš to krásne. Dobre, toto by ti mohlo pomôcť, toto by ti mohlo pomôcť. Teraz len lež, len lež, len, lež, len sa hlavne nehyb, veľmi dobre. Mám tu aj takýto liek. Peter, mám tu takýto liek, už si daj dole, prosím ťa. Perfektne. Si zaskočený, že? Si zaskočený, čo už ma nebudeš volať, že? To je pre teba. Vzácny liek Humorin. Humorin. Hej. Užívať trikrát denne má... Peter. Peter. Peter, Peter. Peter, čítam. Prípravok obsahuje veľké množstvo dobrej nálady so širokým spektrom účinnosti nie len na pacienta, samotného, ale aj na jeho okolie. Pôsobí proti mrzutosti, pláčlivosti, rozladenosti vo všetkých nepríjemných situáciách. Prípravok je určený len pre deti vo veku od 0 do 100. Predovšetkým v situáciách, ktoré sú psychicky náročné alebo kde hrozí riziko. Peter, áno. Áno, Peter, toto je tiež druh. Stanka, prečo? Áno, áno, nie, stabilizácie. Hovorili mi v agentúre, že tá predoza trvá strašne dlho. Peter, ale toto už je, toto Peter, už je naozaj moc. Stanka, nie vás, poď sem, počkaj, Peter, keď ti pohľadíš, poď sem. To som nečakal. To je trochu... Ale pardon. Meky, ja... je to absurdná komédia. Aha, tak, ale ja tu nie som vlastne. Ty tu nie si. Ja tu absurdná nie... komédia. A toto ma zobudilo teda. Ticho. Áno. Ak nejde hora k Mohamedovi, prichádzam ja k vám. Kde máte ženu? Išla do obchodu. A to vás necháva len takého samého, čo? Tá vaša žena? Ticho! Ticho! Môj muž spí, teda chcem povedať, že môj muž je veľmi milý a inteligentný, ale inak som rada, keď spí, ako psík. Aspoň... Ďalšia vec, ktorú som nečakal. Áno, poď. Ja... Aspoň dá pokoj, ale vy ste taký sladký, chrumkavý. No. A tuto taký opustenučký. A keby sme dnes v noci boli na tomto svete len vy a ja. Len my dva ja. Dva ja. Aké krásne je byť dva ja. Ani toto si nečakal. Však, to by bolo aké dobré. Áno. Priťahuje ma to k vám. A keď ma to k niekomu priťahuje ako kozmickú družicu, no tak ja. Ja sa k nemu aj... Prisajem. Ako zbutník. Som tvoja lajka. Bau, bau, bau. V tejto pesničke... Hneď na začiatku niekoľko sympatických mladých žien zrealizuje činnosť... Peťo, ešte raz to niekto vyblavne skôr, ako dokončím vetu. Potom slova, že veľmi inteligentná. Nič ste nepočuli. Dobre, ideme ešte raz.
V tejto pesničke hneď na začiatku niekoľko sympatických mladých žien. Panite sa, ľudite! Dokončím. Niekoľko sympatických mladých žien zrealizuje činnosť, v ktorej zdvihnutím ruky získajú lacný dopravný prostriedok. Ah. Tak, tanečnice z Lučnice, raz nás stopli strašne milé baby, nie? Tak, ideme na to. Raz nás stopli strašne milé baby, mohli sme sa cestou veci zabiť. Celú cestu som sa obzeral, zostal po nich iba úsmev do dvera. Bolo zdrivo dobre, ale si všem veľmi nerád zobrej. A možno už si chce, kto má vedieť, kde boli v Lučnice. Chce a vyže, prečo každý chce, tanečnice z Lučnice. No, pozor. Posledná. Nože, nech povedia. Je tu ešte? Opováš. To sú ľudia, čo? No. Jeden sa s tým natrápi. No, v tejto piesni. No teraz povedz, múdrlan. V tejto piesni jedna sympatická žena, moc nehovoriaca, ale šikovná. Kto to povedal? Aj vy, madam. Šikovná na začiatku piesne navodzuje dojem, že je dobrá v posteli. Ovšem, skutočnosť je iná. Čiže to je čo? Sestrička z Kramárov. Sestrička z Kramárov, áno. Mladá, tichá, super, tichá. Mladá, tichá, super, tichá. Infúzie, injekcie. Keď je pri mne znova týka, keď ju cítim, tak rád žijem. Odviečajú zrazu majú, stavče to ja erekcie. Hojí mne, či dám pristý, potria sa k nej a nej si. Sestrička, ja mám. Jože povedal, že ma berú do kapely. Jo! Budem vám nosiť ľadový čaj. Najprv ho vždy ochutnám, či je dobrý. Jasné. Potom vám ho donesiem. No, obecenstvo vyhralo, ale veď to je dobré, nie? Dobre, no a na záver nám Jozef zaspieva trikrát Voda, čo ma drží nad vodou. Za to, že prehrali. No. A v tejto chvíli ťa pozývam, aby si skompletizoval túto štruktúru. Ano? Takže ťa odstrojíme z osaka. Tak z osaka. No, budeš biela krvinka, tak ja potrebujem, aby si mal bielu košelu. Biela krvinka? Áno. Počúvaj, nemôžem byť radšej spermia. Cítiš sa tak? Tak to by bolo zaujímavejšie, nie? Biela krvinka, nehnevaj sa. A ja budem vajíčko?
tak ja idem preč. No. Toto je výuka. Ospravedlňujem. Nie tu one. Hlieny tvoje, prosím ťa. Ospravedlňujem sa. Milí diváci, a teraz uvidíte, milí ako diváci, spermia... Teraz hovor. Milí diváci, teraz sa vám ako ja... Ako spermia prerazí bariéru. Rozumieš? Medzi... No dobre, tak som krvinka, bože môj, dobre, no tak toto je horor, to je hrozné. Milí diváci, ospravedlňujem sa, že som s bariérou medzi životom a smrťou prišiel neskoro. Neskoro? Neskoro. No, tak, čo som, biela krvinka? No, tak si biela krvinka. Ježišmá. Pretože z druhej strany sliznice biela krvinka sú milióny miliónov bielých krviniek. Z každej reklamy na jogurty predsa poznáte, čo? Že 70% imunity je v tráviacom trakte. No, no to pravda, sú biele nie? krvinky. Áno. Takže dobre, ako si, vyzerá taká biela ty krvinka? Ty si z druhej, presne ako ty. Ale nemá poruchu identity a nevie, či je spermia. Vieš, ja si tu budem pukať túto sliznicu zatiaľ. Pukať, áno. Všetko, čo jeme, všetko, čo pijeme, je cudzí svet. Je to zvonka, je to... Je to nebezpečné a zlé. A keď to príde sem, tak to musí tá biela krvinka skontrolovať. Ja kontrolujem. Všetko, čo jeme, vyvoláva v sliznici zápal. Pretože všetko, čo jeme... Zápal? Zápal je takto. Presne. Presne tak. Presne tak. Presne takto sa správajú biele krvinky vo chvíli, keď do tráviaceho traktu... Ja si neviem. Ja hľadám furt. Ja mám schizofréniu. Schizofrénia medzi bielou krvinkou... A spermiou, bohužiaľ. No tak... Ukludnime imunitu. Teraz je črevo prázdne a biele krvinky sú v poriadku. Oh. Sú pokojné, sú spokojné. Deň sa začne takto. Niečo na raňajky. Áno, to si dávam. Áno, áno. Kávičku. Za tým áno. Káva. Áno, dobre. Pri každom kontakte potraviny so sliznicou, áno, biele krvinky reagujú na to, čo sme prijali a vzniká zápal. Áno. A toto má ale... Zápal. Toto máme. Zápal. Nebudem robiť zápal ani bohovi! Zápal! Ja to mám rád! Ó, kroasán s kávičkou! Zápal! Prídeme do práce... Ja mám takú odolnejšiu imunitu, prídeme do práce... Nie, bože, nemôžem byť odolný trošičku. Čo si myslíš, že každý on je skolapuje, keď si dá kroasán s kávou? Toto nie je kolaps. Tá sliznica pri každom kontakte... Dobre, tak som mierne niečím, čo zjeme, reaguje zápalom. Som mierne podráždená biela krvinka. Super! S káviac, kroasán. Super! Prídeme do práce, v hlavom fioku nájdeme trochu arašidovo včera, dáme si zahrsť. O chvíľu sme smední, lebo to bolo slané, dáme si trochu džusu. Už mám zápal. Znovu. Kolegyňa doniesla... Kolegyňa doniesla do práce koláč, ktorý včera piekla. Celý si nedám, čo som ešte kráva. Koláč. Čo som kráva, tak však ja chudnem. Musí byť úplne vriti tá krvinka. No dobre, ale dám si iba polovicu. Presne takto sa správajú biele krvinky. Ja som hladný. Ideme? Hovado inak. Ja som tu od... Ideme? Však ty hraj, ja som krvinka. Ideme? Čo ty máš? Ideme? Ty normálne... Ideme ďalej? No jasné, že to normálne tu robšek. Ja som skonzumoval ako krvinka tie oné arašidy. Videl som. Je mi dosť na hovno už toho. Poď. Nie som si istý, či by nebolo lepšie, aby si bol spermia. Bolo? Táto bariéra medzi životom a smrťou je bariérou, ktorá potrebuje byť v kontakte s jedlom iba 3-krát za deň. Ak neustále a každú chvíľu a každú hodinu a každých 20 minút niečo príde do kontaktu s tou sliznicou, tie biele krvinky pri každom kontakte s cudzou hmotou z vonkajšieho sveta vyvolávajú mierny zápal v sliznici. Mám taký mierny zápal. Jesť 6-krát za deň znamená opotrebovať si črevo v jeden deň, ako za 2 dní. Každú chvíľu podporovať jedením chronický zápal v čreve a spôsobovať takéto prejavy bielých krviniek znamená vyčerpávať imunitu a poškodzovať si svoje trávenie.
Vicky, vítaj. Som si to užíval. Áno, no tak to však, samozrejme. Pretože raz mi hovoril jeden kolega, že prvý dojem dvakrát neurobíš. Tak som si to trošku predlžil. Ja mám takú vychytávku od môjho kolegu. Ten zahrá akéhokoľvek milovníka, ale má veľký problém sa boskávať v divadle, takže má špeciálnu techniku. Fakt? Fakt. A to teraz mi predvedieš? Ukážem, ako? Áno. Fakt? Ukážem, no, áno. Dobre, čo mám akože? Nič, nové, čo? Akože stojíš a on akože chce poboskať mňa vášnivo v nejakom predstavení. A ty poboskáš mňa, hej? A ja poboskám teba za neho. Ja akože teda, hej? Áno, áno. Julia. Počkaj. Pozor. Odrb, aha. Z druhej strany. Hej, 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 hej. Hej, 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 hej. S Janom som urobil viac pesničiek, ale čo je také najsilnejšie alebo najznámejšie, že sme teda mali spolu zanedbaný sex vlastne? Vy dva, ja? A tak, ako si pamätám... Zakázam ženatý, mám zanedbaný sex. No. No, a si pamätám... A trhaj! Idem dole? Trhaj! Tri! Štyri! Päť! Šesť! Sedem! Osem! Deväť! Desať! Dvanásť! Dvanásť! 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Čo v robote? Dobre, jak vždycky. Dobre? Kde vlastne robíš? Kde robíš? Však stále tam. Stále tam? Hej? No, ideš, nuda, čo? Nuda. Ale veselo. Veselo je, veselo je. A čo Jozef? Čo? Ten už odišiel. Odišiel už? Hej, už tam nerobí? Mm-mm. No vidíš, a tak sa zdalo, že dlho sa zdrží, no. No dobre, no tak si niečo dáme, alebo niečo čo. Jednu kávu, a teda, chceš kávu? Čaj. Čaj nemáme, daj si kávu do prdele, však už. Čaj zoberiem teraz hneď, bože môj, vymýšľaš furt jak doma. Kávu si dáš? Rada. Dve kávy! Tak, nech sa vám páči, už sa to nesie. Mm. Ďakujem. Ah, tak, kávička priamo z Južnej Afriky. Hej, uh-huh. To mi už nie je čudné, že ste ju nosili tak dlho. No. Počúvajte, ale však tá šálka je prasknutá. No vidíte, ako sme vám urobili silnú tú kávu. Uh-huh. Aha, no dobre. Počúvajte, ale prečo vy máte vo vrecku lyžicu? Aha, viete, lebo náš pán majiteľ, veľký frajer, aha, on zistil, že zákazníkom najčastejšie padne lyžica a keď ja mám jednu lyžicu, takú rezervnú vo vrecku, aha, a hneď ju tomu zákazníkovi podám, tak ušetrím 10% času. Nemusím ísť z baru a naspäť, takže zlepšovák. No to má logiku. Nie, to má logiku, no, no. Super. Počúvate, ale... Tam sa pozeraj. Ja som si všimol, že vám visí taký motúzok z rasporku. Čo to je? Viete. Čo? Ten náš pán majiteľ, to je absolútny frajer. On prišiel ešte na jednu ďalšiu zásadnú vec. Aha. Že ja keď idem na záchod, no, viete. A aby som ho nemusel rukami, viete. Proste chytím motúzok. Áno. Vytiahnem. A tým pádom je to handsfree, ano. Bluetooth. Áno. A nemusím si umývať ruky, tým pádom ušetrím čas, tým pádom ušetrím teplú vodu, takže je to ekonomickejšie. Ja, jasné, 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 no. Čak, tak nám to predvedte. Áno, tak to máte už logiku, ale... Mm-hmm. Že som taký smelý... Ako si ho potom bez pomoci rúk dáte naspäť? Tak neviem, ako to robia kolegovia, ale ja použijem... No.
ukazujeme. Pravá ruka. Ľavá. Celé telo. Srdce. Tretie. Voltage. A ideme. A. Prvý. Druhý. Tretí. Štvrtý. A. Prvý. Otočka a naspäť. Jeden. Druhý. Tretí. A ideme. A. Ja iný sen nemám, chcem byť ako Ela, len podstatne mladší, bohatší a krajší. Len podstatne mladší, bohatší a krajší. Za, stále ste dosť dobrý, no už starý pobrý. Vám už ja neladí, ale nám to nevadí. Toto vám už ja neladí, ale nám to nevadí. Ešte nie je koniec, nie je hotovo. Možno až v zime. Okenica. Okenica, misky, páčia sa vám misky. Žiadne mladé babenky sa vám už nepodpíšu na trenky. Žiadne mladé babenky sa vám už nepodpíšu na trenky. Jediná vec, počúvať, čo je, a to, no musím, to musím, to som slúbil. Dobre. To som fakt slúbil, že, lebo sa furca, že aké ty máš tie dlhé nohy. Nie, to každého zaujíma, že aj vás. Ale vieš, čo je manželka vedla? Ja tak nič, dobre. No. Vieš, čo vtipnejšie, že ja som si ich nikdy nemeral. Fakt? Ja neviem, že odkiaľ... Nevieš? Aké ich máš dlhé? Nie, netuším. Tak ale jedného dňa to už sa musí uverejniť. Ideme na to? A ty vieš, jak sa to poriadne meria? Lebo ja neviem, že... No dobre. Ja viem, ako sa meria. Problém je, neviem odkiaľ. No však... Tak toto, keby sme nejak spolupracovali, že by sme to teda... Počkaj, toto v Amerike, keď uvidia! Čie? Čo to také tam nemajú? Odkiaľ sa meria taká noha? No toto ja neviem, lebo som si ich nikdy nemerala. Tak sú, ja neviem, sú... Počkaj, tak ale si dám dole. Čo? No. Tak nohavice? Nebudeme ešte... Nie, preba... Aj topánky! No však topánky, to je jasné.
Takže nohavice si chceš dať dole, aby sme mali presný bod. Nie, to tak... sa môže odvisieť, to už písa neodvisie. No, potom... Sme po desiatej už. Ja? Mm-hmm. Už... No, tak, je, tak jeden bod je teda akože odtiaľto, ale takto nejdeme. Pro mňa je to tuto, potom, to je bok. No a... Tu je zadok. A bok nie je ešte noha? Ja neviem, pokiaľ je noha. Ja, mňa sa nepýta, ja som si ich nemerala. Počkaj, tak dáme, viacero dáme ako tých variant. Nie? Tak jedno je, že dáme, že bok. Kde okay. ma... Môžem? No. Akože... Alebo potom je sa to meria, že toto, keď je zadok, tak odtiaľ to je vlastne noha, kde končí zadok. A zadok už není noha. To je zadok, nie? To sme nejakú novú... Počujete, máme, odkiaľ to máme merať? Kto je, že bok? Od bedrového klobu? No však vravím, no... To je noha od bedrového klobu? A kde ho máš? A tu nemáš bedrový klob, že sa zbláznila. Počkaj, kde to máš? Tak tu... Tu je bedrový klob. Ale však to je zadok. No jak ma vidíš, však ti vravím. To je no ale však tu je tam máš bedrový klob. Počkaj, tak ja si ho nájdem. Počkaj, čo sme tu neboli na biolo, ale tu máš bedrový zadok, klob. Ty. A tu je klob bedrový, nie? Tuto je niekde. Kde sa mi to... My sme neboli na biológii. Podľa mňa čo si mala ty z biológie, počúvaj ma. Nie, jedno... Tak odtiaľ to? Áno. Hej, počúvajte, tak daj virbel normálne nejaký. Drž to. Okay, to rovno. Vážení priatelia. Sama neviem. A teraz máme. Nohy Daniely Hantuchovej, bože, ja som to zabudol, pretože... Nohy Daniely Hantuchovej meriajú 108 cm. Yeah.
Kristýna! Bravo, Rubači! Ďakujeme. Ďakujeme. Máš Instagram? Talk show. Áno. Aj ja. Čo vravíš, milá Kristýna? Myslíš, že je kravina vyzvať Petra Marcina? Nech si vezme dovolenku. On je zlatý. Oblečem si sexy šaty. Dám si dobrú podprsenku. Je dobrý herec, spevák, režisér aj moderátor. V rámci tejto nálady pozvem ho do záhrady plnej detí, že či je aj good animátor. Hovorí mi, už som starý. Asi dostal úpal. Drahý Peter, tak mi povedz, kde si sa to kúpal? Chcem byť vzácna mahuliena, hľadám svojho radúza. Nie, nie, som nahulená. Neštipla ma medúza. Neboj sa, že bude sex. Že budeš dole a ja hore. Dajme si drink hneď na ex a nech potom ovlaží nás more. Ja tu spievam romantickú pieseň. On si škrabe nohy, že hľa, to je pleseň. Haló, tu som. Zrelá, chutná, mladá, žiadna staroba. Pokazená dovolenka, tá je horšia, jak pohlavná choroba. Sex a pomsta faraóna. Chceš dať storno, že prázdniny nie? Dovolenka, tá je pravá, tá je ona. Tak ťa počkám pri lietadle, nemaj meškanie. No tak vsadzaj na hodnoty, neutekaj do roboty. A keď sa Peter nevráti, uniesli ho piráti. Bravo! Ako, fajnú ako cinku som mal včera na večeru takú nejakú haruľu, či na lešníky, či co to bolo, už nepamätám sebe, ale fajnotka to bola taká šmakocinka. No, ale neuvaril som to ja, ale moja žena, no to je taká dzívka fajná do roboty, i do koča, i do voza, i všetko, že mi hlava z nej krúci od rána do noci, cibana do pána, i oči mám rozkrúcené, no. No, fajná dzívka, tá mi povedzeli, že sebe to tu mám zobrať, že to bude ako dobre na pokoju, no a to sme na pokoju, ja, perfektne. Myslím si, že táto kombinácia bola... Táto dobrá. Táto bola dobrá. Chceš vidieť aj ty, ako by si vyzerala mierne zarastená? Veľmi. Tiež tam. Počkaj, ty sa len noné, nehyb teda. Ja ťa aj počúvaj ma. A v našom gingu... motorkárskom gingu... My to tak máme, no a trošku... Počkaj, musím ženu tam. Trošku zarastám. Bola som s tým u doktora. A povedal mi doktor, aby som vyplnila dotazník. Ale vrátil mi ho, pretože som zle vyplnila jednu kolónku, kde bolo napísané, že pohlavie. Ja som napísala, že vyholené. Výkrik z druhého poschodia smerujúci k vytvoreniu tmy, otvára túto pieseň. Čo za kričíš, keď... Áno, kamalásky majú takýto úvod. Niekto z hora skríkol, hasni. Tak toto bolo ťažké. Ca. A kto to uhádol teraz? Ty? Ja, áno. 3, 2. Niekto z hora skríkol, hasni. Trhol mi lístok na sny. A ja predtým, ako zaspím, rád tam svoje kamalásky. Majú veľké, múdre deti, pristanú im jemné vrásky. Keď ja príjmal smiešné kvety, z
myslí to moje kamá lásky. Trochu menej ako lásky, trochu viac za kamarátky. Vďaka nim je život krásny. Povedzme, že sme si celí, zo všetkých dní robia sviatky. Sú to naše kamá lásky. Kama, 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 kama lásky. Kama, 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 kama lásky. Hey guys, welcome to the next episode of Downtown Danny, and today we are in Petržalka. So, can you tell us something about this beautiful city and where is the best place to eat? I eat. I eat bread and milk and pork and beef. What about the halusky, is it? Halusky, is it? Yeah. Yes. Halusky is ako je múka? Meal? To je med, nie? Flour? Flour, daj. Flour and potato. And molto, molto... cappuccino. No, cappuccino. Molto, molto pork. Super. And what are you dressed tonight? Because you look beautiful. My dress is number two. dress, I have a very nice dress. Yes, beautiful, yeah. Who's the designer? You like dress, my yes, dress? Yes. Yes. Should I dress or undress? My address? My address, yeah. Bratislava, Petržalka, Zrkadlový háj. All righty, guys. See you next time. Thank you. Vyber si niekoho. Ideme k Vitore. Jasné, poďme. Ja som teraz tvoj režisér, dobre? Dobre, dobre. Tak ideme, kde sa vypletajú rakety. Dobre? Ano. Hej, dobre. Takže, asi po slovensky, hej? Takže sme v ďalšej epizóde. Čo po slovensky? Daj mu angličtinu ako okay. Mne, čo? OK. Uvidíš ďalšieho debila. No? 'Kay, guys, so we are now in the stringing office where the players getting the rackets ready for the matches. So so please tell us what's the tension of your racket today? Keď ja neviem, čo si sa pýtal. Toto je na dlho, to nestíhame. Počkaj, kašli na to, lebo vieš, čo ma napadlo? Vôbec nemá mikroport, to je úplne jedno. To je dobre. To som ešte nič nepovedal. No, to. Oni sa len tešia, že ešte žijem. Alebo... že? Áno.